Rest. Vieš prečo kurka nehrabe? Lebo zajazd neskáče. Ja som nerozumel, za kule hráš. Že prečo kurka nehrabe? Lebo zajazd neskáče. Čo je kurka? Ty nevieš, čo je kurka? Sliepka. Ty nevieš, čo je kurka? Čo? Čo? Sliepka je kurka. Áno. Ty nevieš, čo je kurka? Nevieš, čo je kurka? Ďalej kľúč, jo, čak, ale sa rozprávame o kurke. Čak, ale ja ti jebám kurku! Jaké nervy ma. Čak, kľúč, dobre, dobre, prepáč, nebudem ti hovoriť do hry. Rozpráva sa tu o p***ách. O kurke. To bol vtip, nie?